Pieseň číslo 8. Duša moja celou silou. Duša moja celou silou vele Pána večného, osláv piesňou roztomilou Stvoriteľa mocného. Teš sa, že už prišli časy, ktoré vrúcne sme žiadali, čo prorokov zbožné hlasy svetu predpovedali. Zdravás, buď Mária, Panna plná milosti, krásna si ľalia, s tebou je Boh z výsosti. Neboj sa, ó Mária, ty nebeská ľalia, počneš a porodíš a panenstvo nestratíš. Na tie jeho slova Mária sa divila, nech je vôľa Božia, anielovi vravela, deva som najvyššieho, matkou stanem sa jeho, nad anielov vyššia, dcéra Evy najnižšia. A tak Božie slovo z Márie sa počalo, vykupiteľovo človečenstvo povstalo, chváľme ho, veď je Boh náš, ctíme ho, veď spasil nás, sláva Bohu Synu, že zmil našu z nás vinu. Amen. Pray.
se.